Áno, čítate správne. Svoj biologický vek si viete vypočítať z krvných testov, ktoré vám robia na preventívnej prehliadke. Špičkoví vedci na dlhovekosť totižto nedávno vyvinuli matematický model na výpočet biologického veku z bežných krvných testov. A ja som túto štúdiu pretvoril na užívateľské prívetivú kalkulačku, ktorú zvládne použiť naozaj každý. V tomto videu vám ukážem, aké krvné testy potrebujete, ako ich získať a ako si svoj biologický vek znížiť. Ahojte, volám sa Žolt a vytváram nástroje na interpretáciu krvných testov, ktoré sa používajú v klinikách dlhovekosti. Ale keďže mojím osobným poslaním je pridať ľudstvu 1 milión rokov zdravého života, tak tieto nástroje zdieľam verejne a úplne zadarmo. Poďme si teda spolu vypočítať ten váš biologický vek. Biologický vek sa vypočítava na základe funkčného stavu tela. To znamená, že ak vám vyjde biologický vek napríklad 49 rokov, vaše telo funguje ako telo priemerného 49-ročného človeka. Existuje mnoho metód na jeho výpočet, pričom niektoré sú presnejšie než iné. Aktuálne najpresnejšou metódou je výpočet z epigenómu, keďže sa pozerá priamo do buniek. Ak ste niekedy počuli o biohackeroch ako napríklad Brian Johnson, práve oni používajú tieto testy. Dokonca existuje aj olympiáda, kde sa prebiehajú, kto starne najpomalšie. Nevýhodou testov na epigenetický vek, že ich cena začína na 250 €. Zároveň vám však neprezradia, kde je problém. Čiže zaplatíte za test, uvidíte svoj biologický vek, ale neviete, čo s ním ďalej alebo ako ho ďalej vylepšiť. Ja preto pre väčšinu ľudí odporúčam vypočítať biologický vek z bežných krvných testov. Za jednu cenu získate, ako ste na tom zdravotne, ako fungujú vaše orgány, aký máte biologický vek, ale hlavne na čo sa máte zamerať a čo vylepšiť. Cenovo najdostupnejšou metódou je Levins PhenoAge, ktorý som spomínal v úvode. Tento model bol špecificky navrhnutý tak, aby používal len lacné, rutinné krvné testy. Takmer všetky potrebné testy sú súčasťou bežnej preventívnej prehliadky. Avšak, keďže preventívna prehliadka na Slovensku obsahuje žalostne málo testov, chýbajú tam tieto tri: albumín, vysokosenzitívny CRP a ALP. Takže keď vám bude vaša lekárka vypísať žiadanku do laboratória, skúste ju pekne poprosiť, aby vám objednala aj tieto testy. Následne svoje výsledky zadajte do tejto kalkulačky. Odkaz nájdete v popise videa. Merné jednotky si kalkulačka zvolí sama a taktiež vás upozorní, ak zadáte nepravdepodobné hodnoty. Aby som nemusel zadať niekoho skutočné výsledky, načítam ukážkové dáta. Potom vpravo nájdete svoje výsledky. Napríklad váš biologický vek, tzv. PhenoAge. To znamená, o koľko ste starší alebo mladší oproti svojmu chronologickému veku. Chronologický vek je váš normálny vek podľa kalendára. Mortality score ukazuje pravdepodobnosť úmrtia z akejkoľvek príčiny v nasledujúcich 10 rokoch. DNA methylation age je odhadovaný epigenetický vek. Je dôležité zdôrazniť, že tieto výsledky platia v rámci populácie a nemusia sa vzťahovať na každého jednotlivca. Najväčšia výhoda tejto kalkulačky je, že vám ukáže, ktoré biomarkery by bolo potrebné vylepšiť pre zníženie biologického veku. Napríklad tejto fiktívnej osobe vyšlo, že keď zníži RDV a glukózu na tieto hodnoty, zníži svoj biologický vek o 5,5 roka. Ako tieto hodnoty zlepšiť, vám povie lekár trénovaný v precíznej medicíne. Váš obvodný lekár pravdepodobne nebude mať čas ani špecializované znalosti na riešenie týchto záležitostí. S týmto vám najlepšie pomôžu v klinikách dlhovekosti a preventívnej medicíny. Aby boli vaše výsledky konzistentné medzi meraniami, odporúčam dodržať nasledujúci protokol na prípravu pred odberom krvi. Odkaz je taktiež v popise videa. Existuje ešte jeden presnejší model na výpočet biologického veku. Ten obsahuje oveľa viac krvných markerov, ale sú už podstatne drahšie. A práve o ňom bude nasledujúce video. Na dnes to je všetko. Vidíme sa opäť mladší pri ďalšom videu. Majte sa fajn.